Príjemný, útornejší večer, milí cigaroví priatelia. Áno, splnil sa mi sen. Dnes budem žrebovať z klobúka. Ale predtým si ešte trošku zabavkám. Moju momentálne najobľúbenejšiu cigaru v pomere cena-výkon. Áno, hádate správne. Mesiac ubehol ako voda a súťaž nám dospela do svojho záveru. Ja si ten klobúk dám dole. Ten ešte bude mať svoju funkciu. Súťaž nám dospela do svojho záveru a ja tu mám zoznam 387 mien. Toľko vás bude v osudi. Niektorí ste tam samozrejme viackrát. Niektorí, ako som pozeral, aj hodne viackrát. Tak uvidíme, ako to dopadne, to žrebovanie dneska. Takže 387 krát fyzické osoby, hej, firmy nehrajú, ale fyzické osoby, 387 objednávok ste urobili, čiže fantastický za mňa výsledok tejto súťaže. Takže teším sa, trošku si zabafám a trošku ma to aj bude stáť nejakú námahu, lebo musím tie tabuľky teraz rozstrihať na kusočky a aby bolo v tom klobúku 387 lístkov. Takže tak, trošku si zabafám a idem na to. Tak vy ste to videli síce veľmi zrýchlene, ale zabralo mi to kurva pol hodinku nastrihať tých 387 lístočkov, ale podarilo sa. Pri cigárke, pri pivíčku, na pokoj. No ale teraz už asi všetci netrpezlivo čakáte, koho vyžrebujem z tohto klobúka. Tu ste všetci. A ešte to poriadne zamiešame. Je vás tu 387. Takže, milí priatelia, začneme samozrejme tretím miestom a to je cigarový sampler La Flor Dominicana. Takže takto nejako. No dobre, a pozerám sa niekam do diaľav.
Tu je šťastlivec. Tu je šťastlivec a vy jeho meno uvidíte skôr než ja. Ostrí to? Neostrí to? Jozef Remíš. Jozef Remíš je šťastlivý herca sampleru La Flor Dominicana. Blahoželám, srdečne blahoželám. Pred druhým miestom si potiahnem. Druhé miesto je sampler My Father Cigars. Takže opäť to zamiešame, zamiešame. A niekde úplne zo spodu vylovíme tento lístok. Kristián Suchý. Kristián Suchý, srdečne blahoželám k druhému miestu. Paráda. Takže verím, že sa potešil. No a ostáva nám finále. Tak, poďme na finále. A niekde, čo ja viem, približne z prostriedka. Tak, mám. Mám ho. Jej. A máme víťazku Lenka Čelakovská. Tak super, srdečne blahoželám, Lenka. Vyhrávaš cigarový sampler Davidov, čo je prvé miesto. Takže Kristián Suchý, Jozef Remiš a Lenka Čelakovská sú naši dnešní víťazi. Ja si s dovolením na ich víťazstvo pripijem s pivkom. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili súťaže. Výhercom blahoželám, tí, ktorí nevyhrali, skúste na budúce, pretože už teraz môžem tak načrtnúť, že bude aj veľkonočná súťaž a tam budú tie ceny opäť veľmi, veľmi zaujímavé. Takže ostaňte verní kanálu Cigary Recenzie, dozviete sa viac. No a ja sa na vás budem tešiť klasicky v sobotu pri recenzii. Majte sa krásne, dovidenia.